Dušička. Kápek z internetu. A Dušička si plní do výplatu. Kina? Ja, jasne. Stop. Dajte mi zapnúť. Zapíknu dajte. To je ako plienky. Také zrnúte. Taký. Teraz príde starý z odkľúčenej. Dôchodce nás tu všade a čakajú do rany. Ty, môj... To vyjde pre všetkých ty toto. To je hnedé. Čo to je hnedé? Čo to je hnedé? Ty koko. Farboslopy. Nie, to nemôžeš nikomu hovoriť, lebo každý raz zistuje. Čo máme bez chlapci? Čo vás to je bez rána? Ty... Hej, No Aďo. Ešte to... chlapci, vidíte, to je červená flaška, totálna hnedá. A biela nebola aká, taká ako radiátor. Ideš. Dobre. Poď, ideš. Kokot. Mickey Mora. Takú spastu, buďaj. Hej, pozri, pusti. Asi aj dva. Pozri, Vianočný, veľkonočný. Dobre, dávaj. Fuck. Záram si potom. No daj si už, natáčam to. Daj si pliky. Kokot, nechaj mi. Môžem? Keď toto by nenahrá, tak